Takto by mal podľa posledného zámeru investora vyzerať po rekonštrukcii areál bývalého pivovaru. V zrekonštruovaných priestoroch by mali podľa slov investora pribudnúť obchody, reštaurácie, lekáreň, ale aj nové námestie. Súčasťou celého projektu je aj rezidenčná časť s takmer 200 bytmi. Aktuálne prebieha povoľovacie konanie pre jednotlivé fázy projektu. Na všetky objekty je vydané rozhodnutie EIA aj súhlasné záväzné stanoviska mesta. Na rezidenčnú časť zámeru pripravujeme zmenu aktuálneho územného rozhodnutia, prebiehajú kolaudačné konania na dopravné stavby a inžinierske siete. Projekt počíta najmä s úpravou pôvodných objektov. Z tých sa bude dostavba týkať sladovne a bývalej administratívnej budovy. Zámer počíta aj s výstavbou novej dvojpodlažnej budovy. Tá by mala slúžiť ako prevádzka rýchleho občerstvenia. Podľa vyjadrenia investora sa v súčasnosti začína rekonštrukcia bývalej administratívnej budovy, ktorá by mala byť ukončená do polovice roka 2027. Ku koncu toho istého roka by mala byť ukončená aj výstavba dvojpodlažnej budovy. Rekonštrukcia zvyšných častí by mala prebiehať postupne. Stavebne najzložitejší objekt bývalej sladovne by sme chceli začať prestavovať začiatkom roka 2027 s plánovaným termínom ukončenia v roku 2028. Pre projekt má byť kľúčové zachovanie častí pamiatkovej zóny, pod ktoré patrí predovšetkým budova sladovne. Podľa Krajského pamiatkového úradu sa určené podmienky zachovania pamiatkovo-hodnotných častí areálu týkajú najmä exteriérov. Taktiež povedal by som, že potom sme sa venovali aj povrchovým úpravám, ale aj ďalším veciam, ako napríklad úprava nádvoria, kde je pôvodná dlažba, kde sú dráhy železničnej vlečky, boli tam zmienky takisto o oplotení a podobne. Projekt rekonštrukcie pivovaru počíta aj s vybudovaním približne 260 verejných parkovacích miest a novým peším prepojením smerom do centra a k nemocnici. Predpokladané náklady na celý projekt by mali presiahnuť 50 miliónov eur. Podľa plánu investora by mali byť rekonštrukcie a výstavby dokončené do roku 2028. Soňa Chrvátová, televízia Nitrička.